Zdravím vás všetkých. Chýbali ste mi. Stále som sa snažila sa dostať k tomu, aby som zase niečo pustila do éteru, ale nevedela som presne, o čom mám hovoriť. A dnes ma to napadlo. Dnes ma napadlo, čo by som chcela posunúť von. A možno to niekomu pomôže a možno to niekomu zdvihne tlak. Hlavne teda ženám, pretože dnes budem hovoriť o ženách. Ja som žena. A som matka a som aj dcéra. A som aj sestra a som vlastne všetko, čo žena môže byť počas celého života, keď má šťastie, že má rodinu, súrodencov, deti a príde aj ten manžel. Dneska by som chcela, aby ste vedeli, aký je môj názor na to, ako byť dobrou ženou. A hovorím teda viac menej k ženám, aj keď chcem, aby si to vypočuli aj muži, pretože chcem vás len poprosiť, majte s nami trpezlivosť, prosím. Stretávam každý deň mužov, ktorí mi hovoria o tom, aké majú ženy, manželky, priateľky, sestry, matky. A je to zaujímavé, pretože vždy je to také, že tá mama vie byť aj ženou, ale tá manželka, alebo teda priateľka je viac matkou, keď už je. A tu sa mi podsúva stále tá fráza, ktorú mám v hlave, aby som povedala, že dobrou ženou je možné byť v momente, keď nie ste matka. Každá žena, ktorá sa bude vždy snažiť to pospájať, tak bude vždy na jednej z tých strán zlyhávať. Nie je to možné. A môžete ma tu linčovať, môžete si o to myslieť, čo chcete. Toto je moja skúsenosť v mojom živote, ktorý nebol úplne rovný, hladký. Chcela by som povedať, že bol viac drsný ako hladký, ale aspoň ma vyhladil. Chápete, čo chcem povedať? Uvedomila som si, že v momente, keď som zastala úlohu a tu energeticky som bola v matke, tak som nemala čas na môjho muža. Ani som na ňo nemala energiu. Ani som nechcela mať. Pretože zo začiatku, keď som sa snažila robiť aj, alebo byť aj matkou, aj ženou, tak som pochopila, že všetko robím len na polovicu. A nebolo dobré ani jedno, ani druhé. A tak som sa rozhodla, že teraz chcem byť tou mamou, pretože to dieťa ma potrebuje, alebo to dieťa potrebuje vychovať. To dieťa potrebuje trochu poposunúť. To dieťa je pre mňa jemne spomalené a chcela by som mu dať nejaký ten drive, tak som prehodila na mód mama. A vtedy som bola naozaj na plné otáčky, obrátky matkou. A dávala som tomu decku to, čo potrebovalo, aby išlo do progresu. Videla som môjho muža, že trochu chátral, pretože to bral nejak osobne. Ale verte mi, že som sa naučila potom to vnímať, že to nie je môj problém. Pretože v konečnom dôsledku po 20 rokoch som pochopila, že on nechátral kvôli tomu, že som mu chýbala ja, ale kvôli tomu, že mu chýbala jeho matka, ktorú vlastne vymenil za mňa. Preto som nedokázala pochopiť, prečo náš vzťah nebol dobrý. Aj keď sme sa snažili, obaja naozaj sme sa snažili. Dlhé rozprávania a vedeli sme si povedať veľmi veľa vecí. Na veľa veciach sme sa zhodli, ale žili sme v takom divnom vzťahu, ktorý navonok dával zmysel ľuďom, pretože nás videli zohraných. Ale vo vnútri sme my obadvaja vedeli, že toto nie je vzťah.
muža a ženy, manželky a manžela. Ale nikto nemal gule to povedať nahlas. Takže vy, čo sa snažíte byť aj dobré matky, aj dobré ženy, nerobte to. Ženy, myslím tým manželky, nerobte to. Nemôžete to uhrať. Vycúca vás to, vysaje vás to, zoberie vám to vašu energiu. Budete robiť dvakrát toľko, čo by ste museli, pretože chcete, aby ste boli vo všetkom dobré. Samozrejme, to vás naučili. To od vás chceli a bolo to od vás žiadané. Rozumiem tomu úplne, pretože áno, ja som bola porovnávaná so sesternicou, s ďalšou sesternicou. Všetky boli šikovnejšie než ja. A neviem prečo, ja som si to nikdy nebrala osobne. Pri mojej povahe. Ale je zase pravda, že som si žila v tej mojej takej bubline, ktorú som si vytvorila. Bolo mi tam moc dobré. Keď to tak zoberiete, tak dievčatá a chlapci, muži, ženy to majú veľmi rozdielne. Keď sa narodíte ako dievčatko, už proste keď vyjdete z tej matkinej maternice, keď sa vytlačíte na tento svet, tak odvtedy vás sledujú, ako vyzeráte. Porovnávajú, sledujú vás, ako sa vyvíjate, či ste v tých správnych rozmeroch, v tých správnych veľkostiach. Samozrejme, z lásky vždy sú potom aj také niektoré tie podsúvania, nedaj si toto, daj si toto, alebo mala by si začať behať, nechceme ísť behať, nejdeme sa hrať. A pozri sa na to dievčatko, ako má krásnu mašličku, pozri na to dievčatko, ako má krásnu sukničku. Chlapci nie. Chlapec, keď sa narodí, tak je dokonalý, úžasný, taký, aký je. A keď má v 8 rokoch aj trochu obezitu, alebo je taký nadpriemerný, čo sa týka váhy, ale veď on rastie, veď mu chutí, počkaj, keď bude mať 12, 13, tak sa vyťahne, vieš, aký bude, ako slíš. No a tak toto s nami ide celý život. Ženy, my si to robíme samé, porovnávame sa my samé s druhými ženami. Namiesto toho, aby sme sa podporili, a začali chápať, ako sme jedinečné, dokonale v našej originalite, ako sme každá proste samou sebou, tak si uštipačne, možno niekedy aj nie uštipačne, ale tak dáme si najavo, že by sme mohli byť ešte lepšie. No a najlepšie sme vtedy, to už je čistý sadomasochizmus, keď si to povieme my pred zrkadlom. To si tedy dokážeme naozaj tú našu veľkú sebalásku. Vieme sa aj skritizovať a to už je maximum. Za to sú body navyše. Ale nemyslím si, že o to ide. Ak chcete byť dobrou manželkou, ak chcete byť dobrou ženou vášmu mužovi, tak sa nesnažte. Nesnažte sa byť super. Babi. Nesnažte sa byť vo všetkom najlepšie. Nemajte traumy z toho, keď sa vám niečo nepodarí, alebo keď vám dieťa vyplazí jazyk, alebo povie, že ste najhoršia matka na svete. Nerobte z toho tragédiu. Raz sa aj tak nad tým všetkým zasmejete, ale možno už budete mať o 20 kg viac, pretože už pár rokov nebudete mať sex s vlastným mužom. Pretože sa tak nejak odsudzíte, pretože ste nemali na neho čas, alebo ste neboli dobrou manželkou, neboli ste dobrou ženou tomu vášmu mužovi. Viete, viem, že toto sa vám nebude všetkým páčiť, ale žena nie je na to, aby robila kariéru. Žena nie je na to, aby bola tá silná, a aby vedela utiahnuť za dvoch. Žena nie je na to, aby dala istotu, že bude na šeky.
A veľa žien, myslím si, že skoro všetky ženy to robia, sme presvedčené o to, že musíme ísť 50/50 s tým mužom. Ale potom mu dávame aj 50/50 v tom, aké sme ženy voči ním. Pretože máme pocit, že keď dokážeme robiť tie isté veci, čo on, tak ho potrebujeme len na 50%. Možno my ženy áno, ale muži nás potrebujú na 100. Oni sú tie tvory, ktoré bez žien nevedia žiť. A keď vám akýkoľvek muž povie niečo iné, tak áno, ak je to gej, tak potrebuje muža, ale inak vám klame. Z energetického hľadiska, keď zoberiete, najsilnejšia energia je vo vesmíre, keď je spojená mužská so ženskou. V dokonalej rovnováhe. A to sa týka aj osoby samej. A preto, ženy, prosím, keď chceme byť dobrou ženou, tak si to nastavme tak, že si to dohodneme s našimi manželmi. Že najskôr nás nechajú robiť matky a potom budeme tie manželky. Ale ak budete robiť matky deťom do 15 rokov, tak tých mužov určite stratíte. Deti sú úžasné stvorenia. Nepotrebujú nás do 15 rokov. Nepotrebujú nás ani do 10 rokov. Verte mi, že zvládnu všetko úplne nádherne. Nepotrebujete sedieť s nimi a robiť úlohy namiesto toho, aby ste sedeli vedľa vášho manžela a spýtali sa ho, aký mal deň. Nepotrebujete sedieť alebo chodiť s nimi na krúžky, pretože tie krúžky, až budú naozaj chcieť na tie krúžky chodiť, tak tam budú chodiť aj sami. Zvládnu to, ak ich to bude zaujímať. Veď to isté sme robili aj my. A vy namiesto toho môžete byť s vašim manželom a tráviť s ním čas. Nemusíte robiť to všetko, čo robíte, pretože si myslíte, že tie deti by to bez vás nezvládli. Problém je v tom, že keď budú mať 18, tak to potom bez vás nezvládnu. A vy budete robiť matky tým deťom do 30-ky. A váš manžel? Vy ste si nezobrali vášho manžela, vy ste si nenašli vášho partnera na to, aby vám spravil deti a vy ste od neho odišli. A ja viem, že tu budú aj také ženy, ktoré budú namietať a hovoriť, ja zvládam všetko. Dobre. To sú možno tie super ženy, ktorých manželia potom prídu a povedia, že potrebujú mať trochu súkromia. A jediné súkromie je tá hodinka a pol so mnou, kde ma držia v objatí. Ja nehovorím o sexe, pozor. On potrebuje objať. On potrebuje v kľude len debatovať. On sa potrebuje cítiť dôležitý. Chápete to? Muž, ktorý pracuje tvrdo, aby rodine nič nechýbalo. Jeho manželka pracuje tiež. Majú deti, dom. A pritom už roky chodia aj na dovolenky. Ale už roky s tou ženou nemá žiadny dialog. Kľudný, pohodový. Necíti sa dôležitý. Stratil vo svojom svete tú pevnú pôdu pod nohami tej dôležitosti pre tú ženu a pre tú rodinu. Ak sa postavíte na úroveň vášho manžela s tým, že viete zarobiť peniaze, viete sa postarať, nakúpiť a doniesť tie tašky, tak na čo vám je manžel, prosím, na čo vám je? Na to, aby ste povedali, že ste plnohodnotná rodina? Dajte im voľnosť, zapriahnite ich, nechajte ich dreť, pretože to je to, čo ich ťahá dopredu. To je to, čo oni potrebujú, aby vedeli, že existujú a že majú hodnotu. A ten, kto povie, že to tak nie je, tak to nie je muž, nie je pripravený na to. Má z toho strach a chce sa toho vzdať, pretože jeho vychovali tak, že mu do 30 robili to, čo mu videli na očiach. Alebo minimálne ho podporovali a pomáhali mu.
Sme vo svete, kde už aj vzťahy sú extrémny problém. Veľa ľudí sa rozchádza, rozvádza, odchádzajú od seba. Partnerstvá, ktoré nedržia pokope, aj keď sa všetci snažia. A teraz sa pýtam, kto konečne vysvetlí takúto presnú úlohu ženy a presnú úlohu muža. Hľadajte si ženy muža, ktorý je naozaj stabilný. A viete, čo znamená tá stabilita? To neznamená to, že má pravidelný príjem a máte rovnaké výletové položky, alebo si viete predstaviť rovnakú dovolenku spolu. A aj kuchyňa sa vám páči rovnakej farby. To nie. O to vôbec nejde. Kuchyňu si zariadte vy sama. Nedovolte mužovi vybrať farbu, pretože dom vytvárate vy. Dom má byť vaša vizitka. To, ako vy vnímate tú intimitu, má byť vidieť v tom dome, v tom byte. Je to ženská záležitosť. Vy musíte dať farby, vy musíte dať energiu, aby sa všetci cítili presne tak, ako sa cíti ich matka, ich manželka. Tí, ktorí vojdu do toho priestoru. Takže prosím vás, neberte si vašich manželov, keď pôjdete vyberať kuchyne. Oni tam nemajú čo robiť. Ja viem, že je to pekná prechádzka, ale robte to samé. Starajte sa vy. Zoberte si toto na seba a jeho nechajte zarobiť nad kuchyňu. A uvidíte ten rozdiel. A ešte, aby som sa vrátila. Stále sa porovnávame s mužmi alebo s tými, čo žili v praveku, v jaskyniach. Žena bola tá, ktorá udržiavala oheň v jaskyni a muž bol ten, čo išiel loviť. Tak to má byť. Tak to je. Tak to proste je. Ženy, tak to je. Začnite si zariaďovať životy tak, aby ste nerobili to, čo nemáte. Chcete od mužov, aby vám prebalovali synov a dcery. Chcete od mužov, aby boli plnohodnotní otcovia, ako vy ste plnohodnotné matky. Ale to otec nikdy nemal robiť. Otec nie je na to, aby utieral zadky svojim deťom, ale na to, aby ich naučil rešpektovať jeho manželku a ich matku, jeho matku, ich starú mamu, jej matku a ich starú mamu, rodinu, rodinný klan, aby im dal hodnoty, ktoré musia dnes ďalej v tom, kto má akú úlohu a aby všetko bolo tak, ako má byť. A to není patriarchiát. O to vôbec nejde. To je stabilita toho človeka, keď dáva hodnoty. Žena ich podtrháva, ona ich dodržiava. A za to má tú istotu toho zabezpečenia. Tej istoty, tej bezpečnosti, tak, to som chcela povedať. A keď sa žena cíti zabezpečená a bezpečne, tak je šťastná, pretože tam môže vychovať svoje malé. A preto ona aj vytvára to hniezdo. Preto ona vytvára tú atmosféru, preto ona vytvára to, čo si potom všetci po nej pamätajú. Nikto si nebude pamätať, že mama chodila na nablískanom aute, v kostýme, večer domov z práce unavená, nervózna, pretože mala toho veľmi veľa. Ale všetci si budú pamätať tie maminé koláče alebo tie periny, ako voňali, keď si do nich láhli. To, keď boli chorí a ona bola pri nich. To, keď prišiel táto domov a ona ho objala, dala mu pusu. Posadili sa k stolu a všetci sa spolu najedli. To, ako vždycky nachystala tie panína, keď išli k bazénu alebo na nejaký výlet na hory. Ako sa postarala o to, aby nikto nebol hladný.
To, ako po ňu používala vôňu do žehličky, keď žehlila prádlo. A to, ako trvala na tom, aby v kúpeľni kevky a pasta boli upratané a nebolo to špinavé umývadlo. To, ako keď prala a ukladala biele ponožky vedľa seba, hľadala ich, párkovala ich ešte, zakiaľ boli mokré. Toto všetko vám pripomína vašu mamu alebo vašu starú mamu. To boli ženy, to boli manželky. Pracovali na záhrade, starali sa o potraviny, pripravovali na zimu, aby nič nechýbalo. A ten muž pracoval. Samozrejme, keď bolo treba, tak jej potom pomohol. Ja viem, že sa vrátiť do týchto čias vám bude pripadať asi trošku tragické, ale tragické je to, čo žijeme teraz. To, ako vás presvedčí o tom, že máte byť silné, extrémne silné. Žena má byť vlastne ešte žena plus polovica muža, aby bola dokonalá. Neviem, kde ste si to prečítali, ale mňa už to prestalo dávno baviť. Takže ja som len žena. Rozhodla som sa tak. Mojimi peniazmi prispievam do rodinného rozpočtu tým, že si privyrobím. Ale sa starám. Malujem steny. Starám sa o kvety. Periem pravidelne prádlo. Pripravujem voňavé postele. A je to presne to, čo som vždycky nenávidela, keď som bola mladá. Pretože som chcela byť najlepšia. Najlepšia v práci, najlepšia v šoférovaní, najlepšia... Dokonca som strihlala som aj vzduchovku a vtedy som chcela byť tiež najlepšia. Hrala som fotbal, chcela som byť najlepšia, aj keď som to nikdy nevedela. Aj v pití piva som chcela byť raz najlepšia. Ale to je v poriadku, to všetko k tomu patrí. Ja som sa tiež k tomu nejak dopracovala, aby som pochopila, čo je pre mňa dobré a v čom sa cítim dobre. A chvála Bohu, mám vedľa seba muža, ktorý je za to vďačný. Pretože tiež poznal pár žien, ktoré ale nevedeli ešte, či chcú byť ženami, alebo na polovicu mužmi a ženami. Boli nerozhodné. A teraz je to všetko v poriadku. Trvalo to skoro polstoročia, ale je to v poriadku. Takže to je len také moje uvažovanie o tom, ako by sme mohli byť dobré ženy, keby sme sa prestali toľko snažiť a išli by sme do svojej vlastnej podstaty. Skúste to. Možno na jeden deň, na dva. Ja nehovorím, že máte zmeniť kompletne, radikálne váš život. To asi ani nie je možné. K tomu sa musíte dopracovať. Ak budete chcieť, samozrejme, všetko musí byť prirodzené. Dôverujte mi. Prirodzenosť je tá najlepšia vec, pretože vám príde všetko prirodzené. Nie je tam nič umelé, nie je tam nič učené. Je to krásne. Ale musíte sa tej prirodzenosti otvoriť. Musíte mať otvorenú myseľ a srdce a chcieť. Aspoň chcieť. Takže navrhla by som vám, aby ste to skúsili. Na 1-2 dní. A neplánujte to, ženy, vy. Nechajte to naplánovať vašich mužov. A keď si sadnete k tomu plánu a bude tam niečo, čo by mal robiť on, lebo je to mužské, tak mu to tam prešupnite do toho jeho stĺpčeka. A nemusíte pri tom popíjať prosecco. Je to alkohol. Nerobí vám dobre. A mať vyložené nohy a popíjať to prosecco alebo tú limonádu, to nie je maximum relaxu. Zrelaxovať sa viete aj so svojimi deťmi alebo s vašim manželom. Keď ho necháte byť spontánnym, a tak sa zasmejte, ako už dávno nie. Ale mu navarte niečo dobré.
Poumývajte ten riad. Nech je všetko čisté, voňavé. Nech ste všetci kľudní a môžete si potom užiť deň. A tašky z auta. A kupujete aj fľaše. Ako vodu vo fľašiach. Nechajte, nech to odtiahne on domov. Naozaj, on je na to. Ďakujem vám. Ďakujem vám. Možno bude nejaký komentár a som pripravená na akýkoľvek. A samozrejme hneď aj vďačná, pretože keď niekto niečo komentuje, dá do toho svoju energiu a to je to najvzácnejšie, čo máme. Takže ak niekto dá do mňa trochu svojej energie, tak som za to veľmi vďačná. Ja tu nehovorím, čo je správne. Ja len navnímam môj život, ako sa zmenil, pretože som začala vidieť veci inak. A možno keby mi to niekto povedal pár rokov spátky, tak by som o tom začala aspoň malinko premýšľať. Možno by som si začala všímať detaily, ktoré som predtým vôbec nevidela. Takže možno to budete brať aj ako pomôcku, alebo to úplne uzavriete a poviete, že to, čo máte, je úplne skvelé a ja vám to prajem. Prajem vám to. Ja vám to naozaj prajem, pretože šťastní ľudia vedia tvoriť len šťastné prostredie. A keby sme všetci žili v šťastnom prostredí, tak sme asi najšťastnejší tvorovia tejto zemegule a boli by sme vlastne nie zemegula, ktorá by sa volala Zem, ale šťastná Zem. Takže vám prajem krásny deň. A ďakujem ešte raz.